Ďalšie video tejto série začne tam, kde to predchádzajúce skončilo. Povedali sme si, že keď sa koleso pekne valí, jeho spodný bod má nulovú rýchlosť. A dnes si povieme, čo sa deje, keď sa koleso valí nepekne. Šmikové trenie v tomto prípade znamená oveľa väčšie problémy, ako iba menšiu treciu silu v porovnaní so statickým trením. Ale nájdeme aj situácie, kedy je to naopak celkom výhodné. Čo to vlastne je to statické trenie? Keď máme na zemi položenú škatulu a z boku na ňu pôsobíme malou silou, škatula sa nepohne. Dá sa do pohybu, až keď je pôsobiaca sila dostatočne veľká. To spôsobuje statické trenie. Vytvára hranicu, pod ktorou pôsobiaca sila nespôsobí pohyb škatule. Ukážeme si to na jednoduchom príklade. Na naklonenú rovinu položíme škatulu a rovinu viac a viac nakláňame. Tým zväčšujeme silu, ktorá ťahá škatulu dole naklonenou rovinou a pri dostatočne veľkom uhle sa škatula dá do pohybu. A teraz príde kľúčový moment. Čo sa stane, keď sa škatula šmíka po rovnej zemi a my na ňu zapôsobíme silou kolmo na tento pohyb? Škatula sa dá do pohybu pri ľubovoľne malej sile. Hranica, ktorá predtým existovala vďaka statickému treniu, úplne zmizne. Rozdiel medzi statickým a šmíkovým trením je okrem veľkosti v tom, že statické trenie vie pôsobiť v ľubovoľnom smere, ale šmikové trenie iba proti pohybu telesa. Ukázať to nie je úplne jednoduché, treba na to trochu matematiky a koho to zaujíma, nájde viac v linku v popise videa. My si to iba ilustrujeme v prípade naklonenej roviny. Tu máme situáciu, keď uhol nie je dostatočne veľký, aby sa škatula dala do pohybu. Čo sa však stane, keď na škatulu zatlačíme z boku a posunieme ju? Okrem posúvania sa škatula začne pohybovať aj dole naklonenou rovinou. Podobný prípad si môžete vyskúšať v samoobsluhe. Na pohybujúcom sa pokladničnom páse skúste čosi pridržať a šťuchnite do toho z boku. Uvidíte, že to pôjde nečakane jednoducho. Situácia s autom je potom veľmi podobná. Keď auto prechádza zákrutou, zotrvačnosť ho vynáša zo zákruty von. Keď sa kolesá auta pekne valia, statické trenie pôsobí proti tomuto vynášaniu a drží auto v zákrute. Ak však dupneme na brzdy, kolesá sa zablokujú, začnú sa valiť nepekne a šmíkať po ceste. V tom momente trecia sila stratí schopnosť držať auto v zákrute a zotrvačnosť ho vyniesie von. Takisto, ako sa škatula začala šmíkať dole naklonenou rovinou. Navyše auto pôjde v smere svojej rýchlosti bez ohľadu na to, ako natočíme kolesa a stane sa neovládateľný. Tomu hovoríme šmik a ABS je elektronický systém, ktorý mu zabraňuje. Koriguje brzdnú silu tak, aby sa kolesa vždy pekne valili. V druhej časti názvu sme sľubovali víno. Ako to s tým teda súvisí? Keď pri otváraní vína vyťahujeme korkovú zátku z fľaše, fľašou aj vývrtkou otáčame. Keď sa korok začne v hrdle fľaše otáčať, prejdeme z režimu statického do režimu šmikového trenia. Smer kolmý na pohyb zátky v hrdle fľaše je von z fľaše a zátka sa vyťahuje oveľa ľahšie presne preto, prečo auto v šmiku vyletí zo zákruty. Podobne si zjednodušujeme prácu vždy, keď sa snažíme uvoľniť čosi zaseknuté. Či už je to zips na bunde, sedadlo na bicykli alebo čokoľvek iné, vždy sa snažíme vytvoriť pohyb v jednom smere a vec vyťahovať v kolmom smere. Verím, že ste sa v dnešnom videu čosi naučili. Ak sa chcete naučiť viac, skúste link v popise videa a prihláste sa na odber videí od MatFyzieIn. A za domácu úlohu si radšej ako šmik na aute skúste otvoriť nejaké dobré video.